triede vanov je pretlak. Všetci výrobcovia sa snažia ponúkať niečo nové, niečo zaujímavé a ešte aj veľmi často. Preto je trochu podivuhodné, že Volkswagen čakal na obmenu svojho menšieho MPV Turana 12 rokov. A možno je to aj preto, že od roku 2003, kedy Turan prišiel prvýkrát na cesty, sa ho predalo takmer 1,9 milióna kusov. Prvá generácia bola síce veľmi praktická a hospodárna, ale stále to bola len taká obyčajná krabica, absolútne bez emócií. A bez nich to dnes nejde, hlavne keď konkurencia ponúka nielen praktické vlastnosti. Takže druhá generácia vlastne musí nadviazať na tie najlepšie užitkové hodnoty jednotky, ale musí byť oveľa šmrncovnejšia. A mám pocit, že Volkswagenu sa to naozaj podarilo. Dnes sa dá s novým Turanom už aj trošku frajerovať. Dizajnovo sa predná maska zjednotila s novým Passatom alebo posledným Golfom, takže v spätnom zrkadle ich budete rozoznávať trošku ťažšie. LED svetlá, chromové doplnky, hrany tam, kde majú byť, nárast celého auta do dĺžky o 13 cm. O 4 cm sa Turan rozšíril, o 6 cm sa znížil. To dnes robí z tohto MPVčka jedno z najkrajších na trhu. Skutočne proti čistému a funkčnému dizajnu bude namietať asi málo kto. Vonkajšie zmeny sú výrazné, ale nie sú typu dáme ledky, máme nové auto. Ale vnútri je nový Turan úplne iné auto. A to nie len tým, že celkovo sa Turan zväčšil, dokonca jeho rázvor narastol o 11 cm, ale je tu kompletne nový interiér. Keď som si sem prvýkrát sadol, tak som chvíľu váhal, som v Passate alebo v Golfe. Prístrojová doska je krásne elegantná, je klasická, nikde tu nič zbytočne nevytrča. Je tvorená veľmi príjemnými, na dotyk kvalitnými plastami a mimoriadne dobre spracovaná. Samozrejmosťou už je tu aj multifunkčný dotykový displej. Podľa stupňa výbavy môže byť 5 alebo 8 palcový a ponúka všemožnú konektivitu a ponúka možnosť využiť takmer všetky aplikácie, aké poznáme. Dokonca pri inštalovaní kamery GoPro na zadných sedadlách vidíte obraz na tomto displeji, vidíte, že čo tie decká tam vlastne vystrájajú. Šikovne a esteticky je ukrytá CD mechanika. Veľa nových aut už tieto hudobné nosiče nepodporuje. Samozrejme, aj v Turane si môžete spárovať vlastné hudobné zariadenia. O mimoriadnej praktickosti nového Turanu svedčí aj množstvo odkladacích skriniek a rôznych boxov. Podľa údajov výrobcu je ich tu až 47, čo sa mi zdá, že vo Volkswagene už trošku aj prehnali, pretože zorientovať sa, že kde čo mám, to už chvíľu aj trvá. Pochvalu si zaslúžia aj sedadlá. Sú také tvrdšie, aspoň sa do nich veľmi nezabárame, ale stále veľmi pohodlné. A to platí aj o sedadlách v druhom rade. Tam sú tri plnohodnotné sedadlá, kam sa zmestia aj objemnejší pasažieri, ktorí budú mať ale dostatok priestoru vo všetkých smeroch. Hlava, ramena aj kolena. A ešte sa s nimi veľmi ľahko manipuluje, takže si viete veľmi rýchlo a veľmi jednoducho uspôsobiť Turan na to, na čo potrebujete. Ďalším praktickým nápadom je integrovaná detská sedačka v sedadle druhého radu. Je v ponuke len ako príplatková výbava. Z druhého radu sedadiel, mimochodom Turan môže mať až 3 rady sedadiel, sa dostávame k batožinovému priestoru. V 5-miestnej verzii má v základe objem neskutočných 834 litrov, dokonca keď sa sklopia operadlá druhého radu sedadiel do podlahy, tak narastie tento batožinový priestor na takmer 2000 litrov, konkrétne 1980. Ale aj v 7-miestnej verzii má Turan pri sklopení operadiel tretieho radu sedadiel základný objem batožinového priestoru až 633 litrov. Turan dostáva aj množstvo nových bezpečnostných asistentov, ako je napríklad asistent núdzového brzdenia či adaptívny tempomat. V najvyššej výbave Highline dokonca už ako štandard. Do nového Turana si môžete vybrať zo šestice motorov. Tri sú benzínové, tri sú dízlové. Základ pri benzínoch je 1,2-litrové TSIčko s výkonom 81 kW, alebo 1,4 s výkonom 110 kW, alebo
Vrcholom je 1,8-litrový benzínový štvorvalec s výkonom 147 kW. Pri dízloch je to základ 1,6-litrový 81 kW motor alebo 2-litre v dvoch výkonnostných verziách, a to 110 kW alebo 140 kW. My sme mali možnosť vyskúšať si práve ten slabší dízel a jazda veľmi príjemná, naozaj má to ťah. Krútiaci moment 340 Nm to cítite. Všetky motory sú spriahnuté so 6-stupňovým manuálom. Čo sa týka spotreby, pre tento náš slabší dízel výrobca udáva hodnotu 4,5 litra na 100 km v kombinovanej prevádzke. Toto sa nám bohužiaľ nepodarilo, ale keď človek nejazdí ako hulvát, ale dodržiava rýchlostné predpisy, tak naozaj dá sa dostať niekde k 5,5 litrom na 100 km. My sme nikdy neprekročili hranicu 6,5 litra na 100 km. Podotýkam, to auto je úplne nové, má nabehaných okolo 1500 km. Takže za seba musím povedať, to, čo som očakával od Turanu a očakávam od aut v tejto kategórii, je veľký vnútorný a variabilný priestor a úsporný motor. To všetko Turan naozaj spĺňa. Navyše konečne vyzerá k svetu. Je to naozaj veľmi pekné rodinné auto.